Ahojte, dnes si spolu prejdeme maturitu 2017 Language in Use Part 1. Australians go to the races. Austrálčania idú na závody. Pozrime sa na to. On Tuesday, Melbourne will host a famous horse racing, príklad 00A, event, the Melbourne Cup, which is known as the race that stops a nation. V útorok Melbourne bude hosťovať známe závody koní alebo známu udalosť závodov koní Melbourne Cup, alebo teda Melbourne pohár, ktorý je známy ako závod, ktorý zastavil národ. Takže tu nám doplnili 00A, event, udalosť. Ešte tu máme incident, prípad, opportunity, príležitosť, affair, aféra, záležitosť. Takže podľa významu jednoznačne udalosť. Australians 21b are given 2 public holidays to prepare for the occasion. Austrálčanom dávajú, alebo teda doslova sú dané 2 štátne sviatky, aby sa pripravili na túto príležitosť. Čiže správna odpoveď je be, are given. Prpný rod, zložený zo slovesa be v správnom tvare a príčastia minulého. Tu máme sloveso give, takže je to nepravidelné sloveso. Tretí stĺpček v tabulky, áno, give, gave, given. Máme tu are, kvôli tomu, že Australians, to nám značí plurál. Sú dané 2 štátne sviatky. Niečo sa nám tu nehodí. To by bolo, že Austrálčania dávajú, have given, dali, are giving, dávajú. Tuto jednoznačne trpný rod. Some, 22, choose to go to the race, which is attended by over 100,000, but most people go to a friend's house to drink champagne, eat 24, a lot of food, and of course place some small bets 25 on a horse, hoping it's a winner. Takže poďme sa na to pozrieť. Some 22. Some choose, niektorí si zvolia, že pôjdu na závod, ktorý navštevuje cez 100,000 ľudí, ale väčšina ľudí ide k priateľom domov na šampanské, jedia veľa jedla a samozrejme podajú si malé stávky na koňa, dúfajúc, že je to víťaz. Takže some choose. Niektorí si zvolia, si vyberú, že pôjdu na závod. Vybrať. Dream, snívať. Pick, select, je takisto vybrať. Avšak pick, poďme od toho prvého, od toho choose. Choose je taký všeobecný pojem, áno, ako výsledok rozhodnutia. Potom už to pick a select už sú také špecifické. Pick je niečo rozhodnúť, rozhodnem sa bez nejakého veľkého premyšľania. Len proste hneď sa rozhodnem. A select je, už tak selektujeme, také dlhšie rozhodovanie na základe nejakých kritérií. Ale taký ten najvšeobecnejší pojem je choose. Pick. Takže some choose. Áno, nemáme tu žiadnu vetu, ktorá by nám nejako špecifikovala, či by tam mohlo byť to pick alebo select. Takže len všeobecne choose, which is 23 je attended. Takže tento závod je navštevovaný, is attended by toľko a toľko ľudí. Hej, takže prichádza sem, navštevuje, dochádza, zúčastňuje sa toho attend.
Intent je zamýšľať. Expect očakávať. Extend predložiť. Takže podľa významu jednoznačne attend. Eat niečo food. 24. Eat a lot of food. Many je tiež veľa, ale muselo by tam byť počítateľné podstatné meno. Food je nepočítateľné. A number of, numerous, number of ako rada. Numerous početné. A lot of jednoznačne. A lot of food. Veľa jedla. Place some small. 25. Bets. Takže podajú si nejaké malé stávky. 25. B je správne bets. Bets, také stávky, vklady, typy, pretože tu máme potom choices. Choice je nejaký výber. Draw je loss, selection, nejaký výber zase. Takže jednoznačne bets. Stávkujú. 26. Tu mám this. 3,200 meter long race with 24 competitors has been held every year since 1861. Tento 3200 metrov dlhý závod s 24 súťažiacimi sa koná každý rok od roku 1861. Čiže 26. Správna odpoveď je C. This. Tento závod. This poukazujeme na tento, jednotné číslo. That je taktiež jednotné číslo, ale tamto. Ano, poukazujeme niekde do diaľky tamto. A potom tu máme ešte na výber these a those. V obidvoje sa spájajú s plurálom, čiže s množným číslom. These, tieto, na množné číslo, áno. These girl, tieto dievčatá. Those girls, tamtie. Zase poukazujeme niekde do diaľky. Those girls. Takže preto this. 27. Koná sa každý rok. Takže 27. správne je B. Has been held. Koná sa, pretože vlastne je to predprítomný čas. Trpný rod. Áno, trpný rod predprítomného času. Pretože ideme do minulosti, konal sa od vlastne since. Áno, since nám napovedá, vždy, keď je vo vete since, asi tam bude ten predprítomný čas, pretože je to signalizátor predprítomného času. A teda sa koná trpný rod, preto sloveso by v správnom tvare, príčastie minulé. Takže tretí stĺpček v tomto prípade. Ešte nám tu dali dokonca aj hold, čo je držať. Takže to je úplne mimo týchto slovies. Tu máme všade held, konať sa. A už len vybrať správne. Už aj podľa toho prekladu si viete určiť, či ide o klasický predprítomný čas, ktorý je tu, alebo trpný rod toho predprítomného času. The best known horse in recent history is Makybe Diva, which was the first horse to win the race 3 times in 2003, 2004 and 2005. Takže tu máme 28. Najznámejší kôň v nedávnej histórii je Makybe Diva, prvý kôň, ktorý vyhral závod 3-krát v týchto rokoch 2003, 2004, 2005. 28, pozrime sa. V nedávnej histórii.
Pokiaľ ideme s časom pracovať, tak je to recent vždy. Potom tu máme ešte distant, je ako vzdialený, čo sa týka vzdialenosťou, že je to vzdialené tak a tak. Potom tu máme ešte near a close, ktoré obidvoje vlastne znamenajú blízko. Ale close označuje skôr nejakú emočnú blízkosť. Hej, napríklad he is my close friend. Môj blízky priateľ. Kdežto near značí nejakú fyzickú blízkosť. Bývame blízko seba, napríklad. Takže recent, čo sa týka času. A my tu máme in recent history. Takže kvôli tomu. Makybe Diva 29 has also won more money than any other horse in Australian racing history, collecting over $14 million in her career. That's a lot of money for one horse. Makybe Diva vyhrala viac peňazí než akýkoľvek iný kôň v histórii austrálskych závodov. Nazbierala cez $14 miliónov v jej kariére. To je veľa peňazí na jedného koňa. Takže pozrieme sa. 29. Has also won. Keď sa pozrieme na tie príklady ďalšie, tu máme vlastne prítomný čas. Also wins, wins also. Vieme, že vždycky nejaký ten signalizátor alebo nejaká také vlastne ten časový údaj, tu máme tiež, hej, ale môže byť aj, že vždy alebo nikdy. Vždy to stojí pred plnovýznamovým slovesom. Takže čo sa týka tohoto, nemôže to vstať pred tým has. Musí to byť pred tým won. A takisto tuto, keby to bol prítomný čas, tak to je správne. Vždy pred tým plnovýznamovým. Takže Makybe Diva has also won, pretože vlastne v tej kariére vyhrala 14 miliónov. To znamená, ideme do minulosti, do prítomnosti, ale ešte môže aj vyhrať v budúcnosti. Preto je to predprítomný čas. In her career, vo svojej kariére. Potom tu máme ešte job, práca, povolanie, position, pozícia, miesto, work, práca. Takže v tomto jedine to career, v kariére. A ešte tuto by som vám chcela spomenúť, to som vám zabudla povedať ešte, ako sme mali tu tie stávky. Tak sme si, myslím, nešpecifikovali ten výber. Pretože choice aj selection obidve znamená výber. Aký je medzi nimi rozdiel? Choice je nejaké rozhodovanie, vlastne nejaký výber podľa osobných preferencií, kdežto selection je už nejaký vyšší level toho výberu. Zase je to ako to selektovanie, ako sme mali aj tu. Zameriavame sa na nejakú kvalitu. Áno, alebo zameriame sa na nejaké tie kritéria. Takže taký ten rozdiel. Pokiaľ je v vete uvedené, že jasné je to na základe nejakých osobných preferencií, tak je tam choice. A keď je tam uvedené, že je tam nejaké štádia rozhodovania, tak selection. Dobre, takže to sme si prešli celú maturitu Language in Use Part 1. Keby ste mali nejakú otázku, kľudne píšte do komentára a budem vám držať palce na maturite. Ahojte.